mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Bratia a sestry, vítam vás v tomto našom spoločenstve aj napriek tomu, že takto na diaľku verím, že nebudete len divákmi, ale že aj z tohto stretnutia budete mať požehnanie. Druhú sviečku na našom adventnom venci zapáli sestra Zuzka a my všetci v našom cirkevnom zbore tento týždeň myslíme v modlitbách na všetky ženy. Ženy, ktoré sú manželky, ktoré sú matky, sestry, služobničky. Nech ich Pán Ježiš Kristus žehna. Začneme tieto služby Božie pred spevom Rozsúdajte nebesa zhora. Bratia a sestry, zhromaždili sme sa na tomto svätom mieste, aby sme spoločne počúvali Božie slovo a aby sme sa modlitbami a chválami utiekali k trojedinému Pánu Bohu o pomoc a zmilovanie. Keďže sa vlastnou silou nemôžeme zbaviť svojich hriechov, volajme spoločne k Pánu Bohu týmito slovami. Všemohúci a láskavý Bože, zmiluj sa nad nami a odpusť nám naše hriechy. Pomáhaj nám, aby sme tu prežívali pravé spoločenstvo s Tebou. Upevni aj spoločenstvo medzi nami, keď ťa budeme vzývať, chváliť a velebiť. Vypočuj nás pre Ježiša Krista, nášho Pána a Spasiteľa. Amen. Pán Ježiš nás uisťuje o odpúšťajúcej Božej milosti, keď nám aj dnes hovorí, tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v Neho. Amen. Thank you.
Svätý Bože, nebeský náš Otče, ďakujeme Ti srdečne za veľké tajomstvo pobožnosti, že Tvoj milý Syn Ježiš Kristus má prísť na konci dní ako Sudca živých i mŕtvych. Prosíme ťa, pomáhaj nám, aby sme zotrvali v stálej viere v Teba a ustavičnom vzývaní Tvojho mena až do konca svojho života. Daj nám tiež, aby sme aj posledný príchod Tvojho Syna k súdu očakávali s úprimným pokáním. A potom, keď príde, s ním vošli do života večného. Svetá a úctu a
dnešné sväté evanjelium Ježíša Krista napísal evanjelista Lukáš v 21. kapitole. A budú znamenia na slnci a na mesiaci i na hviezdách. A na zemi úzkosť národov, ktoré budú bezradné prehučanie mora i vlnobytia. Ľudia zamrú strachom v očakávaní veci, ktoré prídu na celý svet, lebo nebeské moci budú sa pohybovať. A vtedy uzru syna človeka prichádzať v oblaku s mocou a slávou veľkou. Keď sa toto začne diať, vzpriamte sa a pozdvihnite hlavy, pretože približuje sa vaše vykúpenie. Potom povedal im podobenstvo. Pozrite si figovník a všetky stromy. Keď vidíte, že už pučia, sami viete, že je leto už blízko. Tak aj vy, keď vidíte, že sa toto deje, vedzte, že blízko je kráľovstvo Božie. Veru, hovorím vám, že sa toto pokolenie nepominie, kým sa všetko nestane. Nebo a zem sa pominú, ale moje slova nikdy nepominú. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Bratia a sestry, z úcty k slovu Božiemu povstaňte a vypočujte si kázňový text, ktorý máme napísaný v Evanjeliu podľa Marka v 1. kapitole v 14. a 15. verši čítame takto. Keď Jána uväznili, prišiel Ježiš do Galileji, zvestoval evanjelium Božie a hovoril: naplnil sa čas a priblížilo sa kráľovstvo Božie. Pokánie čiňte a verte v evanjelium. Amen. Toľko je slov písma svätého.
Bratia a sestry, tieto slova pán Ježiš povedal ešte predtým, kým začal verejne účinkovať. V tom čase bol Ján uväznený, vydaný do rúk vojakom, strážcom. Aj napriek tomu, že ho Herodes rád počúval a mal pred ním určitý rešpekt, kvôli dcere Herodiady ho nechal nakoniec popraviť. Diabol uraduje. Inými slovami povedané, Božích vecí sa zmocňuje hriešny človek. Nastáva ťažké obdobie a pán Ježiš v tomto období prichádza a hovorí, naplnil sa čas a priblížilo sa kráľovstvo Božie. Výraz naplnil sa čas znamená, že je naplnené, ukončené niečo staré a začína niečo úplne nové. Ukončené sú všetky starozmluvné prípravy na príchod Mesiáša. Aj napriek tomu, že to tak Izrael nevníma. Ježišovi Kristovi naozaj začína niečo úplne nové. Teraz sme síce len na začiatku Kristovho účinkovania, ale neskôr, pred koncom jeho života pri vjazde do Jeruzaléma, môžeme vidieť, že naozaj izraelský národ až dýchtí po zmene. Túži po niečom novom, lepšom. Židia túžia po novom kráľovi, vodcovi. A v Ježišovi vidia aj šancu, že by nemohol byť. Ježiš je kráľom, ale v inom zmysle, ako to vtedy Židia vnímali a chceli. V zmysle, ktorý ešte nedokázali vnímať a pochopiť, pretože prevyšuje ich ľudské zmýšľanie. Túžime, bratia a sestry, po nových začiatkoch. Túžime po novom živote. Túžime po zmene, alebo sa krčovito držíme toho starého, bez ohľadu na to, či nám to je na dobre, alebo či nám to nie je na dobre, či nám to prináša požehnanie, alebo nie. V druhom liste Korinským v 5. kapitole vo 4. verši čítame, že tento svet vzdycha pod ťažkým bremenom. To bremeno si nesieme od Adama a Evy. Stále viac a viac sa to tak na nás nabaľuje a ja som už na stretnutí žien spomínala, že často keď som hovorila o Eve, za každým som na ňu pozerala cez ten jej hriech. Ako keby sa to mňa netýkalo. Veď to ona urobila to nesprávne rozhodnutie. Ako by sa prirodzene moje vlastné ja chcelo vyhovoriť a očistiť, tak dištancovať od Evy. Ale môžem to? Môžeme sa, bratia a sestry, dištancovať od Adama a Evy? Či my neutekáme spred Božej tváre rovnako ako Adam a Eva? A ak sme bez hriechu, prečo sa Boha stránime? Prečo nám je jeho svetosť až spaľujúco nepríjemná? Či netužíme po uznaní, po tom, aby som bola rovnako dobrá ako iní? Ak by medzi mnou a Bohom to bolo všetko v poriadku, a ak by sa ma ani Evin hriech netýkal, tak by sme žili všetci v neopísateľne krásnom vzťahu s Bohom. Lebo On stvoril človeka do osobného vzťahu so sebou samým. Celý tento svet a my s ním sme rovnako hriešni ako Adam a Eva. A celý tento svet a my s ním smerujeme do večnej smrti. Utekáme od Boha do náručie diabla.
Lebo žiť bez Boha znamená aj zomrieť bez Boha. A toto naozaj nie je len konflikt medzi Bohom a Evou, ale to je konflikt medzi mnou a Bohom. Lebo ja sa vlastne musím nútiť k tomu, aby som bola dobrá. Vedome sa kontrolovať a musím vynakladať veľmi veľa úsilia. Aj tak to nestačí. Každý jeden z nás si toto nesieme v sebe, že vo svojom srdci nemilujeme Boha tak, ako nás stvoril. A Božie prikázanie znie, milovať budeš svojho Pána Boha z celého srdca, z celej duše a z celej sily a z celej mysle a blížneho ako seba samého. A ak porušujeme len jedno jediné prikázanie, nevieme naplniť zákon. Preto prišiel Pán Ježiš do tohto sveta, aby prelomil bariéru medzi nami a Bohom. Otec ho poslal ako malé dieťa, ako človeka, aby sme sa nebáli Božej svetosti a veľkosti. Aby sme vedeli prijímať a vnímať jeho lásku. Podáva nám ľudské objatie, aby sme ho mohli reálne cítiť a schúliť sa v ňom. Lebo jeho božskosť svojim rozumom naozaj nedokážeme obsiahnuť. Boh prichádza dole k nám do tohto sveta. Nemusíme sa štverať hore akoby po rebríku našich skutkov a našej dobroty k Pánu Bohu. Často, keď nás prepadne strach z Božej veľkosti a z vlastnej hriešnosti, máme potrebu dokazovať Bohu, že sa polepšíme. Máme strach z trestu a ľudsky povedané, strúhame dobrotu. No Pán Boh nepotrebuje, aby sme my sa približovali Jemu dokazovaním, že sme dostatočne dobrí na to, aby si nás všímal. On prišiel Ježišovi Kristovi do tohto sveta a z milosti nám berie všetky naše hriechy. Toto znamená, približilo sa kráľovstvo nebeské. Ježišovi Kristovi, človeku aj Bohu, sa nám nebeské kráľovstvo približilo. Boh sa k nám priblížil. Ježišovi Kristovi máme vzor toho, ako máme žiť na tejto zemi, aby mohlo nebeské kráľovstvo medzi nami rásť. Ukazuje nám hodnoty, princípy, ktoré tento svet nepozná. Nebeské kráľovstvo nie je vzdialené. Je to spôsob života už tu, na tejto zemi, kde má autoritu jedine Boh. Tu si môžeme povedať paráda. Všetko je tak, ako má byť. Božie kráľovstvo je prítomné, čo ešte treba. 15. verš ale hovorí, pokánie čínte a verte v evanjelium. Pokánie je obrátenie. Je to zmena zmýšľania a následne zmena životného štýlu. A toto môže naozaj iba viera, ktorá je osobnou dôverou voči Bohu. Je to odovzdanie sa Bohu v poslušnosti, že nechám Boha rozhodovať vo svojom živote, že mu odovzdám všetko, čo mám, taký, aký som. Hriešny, zranený, neschopný, unavený, proste ja. Božie kráľovstvo, Božia vláda v tvojom živote začína tam, kde ty skloníš svoje kolena pred Bohom. Prosme Ducha Svätého, aby nás naplňal, aby v nás pôsobil zmenu zmýšľania, aby v nás pôsobil osobnú dôveru v Boha.
Len tak môžeme už na tejto zemi reálne zažívať kráľovstvo Božie. Keď budeme v osobnom vzťahu s Bohom. Amen. Pomodlíme sa. Pane náš Ježiši Kriste, ďakujeme Ti za to, že si bol ochotný prísť do tohto sveta ako malé dieťa a priblížiť sa nám. Že si bol ochotný vziať na seba všetko, čo nás ťaží. Mocný Bože, ďakujeme Ti za to, že každým jedným dňom sa chce Tvoje nebeské kráľovstvo približovať mne, hriešnemu človeku. Prosíme ťa, aby si zmenil zmýšľanie v našom živote. Aby Ty sám si pôsobil obrátenie. Aby sme v pokore vyznali, že naozaj ťa potrebujeme. Pane, nastoľ princípy svojho nebeského kráľovstva v tomto svete. Amen. Bratia a sestry, vypočujte si nasledovné oznámy. Sme naozaj Pánu Bohu vďační za to, že sa nám darí urobiť prenos a že tak môžeme tvoriť spoločenstvo. Naozaj verím tomu, že nie ste len divákmi, ale že ste prítomní a že Pán Boh žehná aj vaše domácnosti. V budúci týždeň nás môžete znova nájsť, teda služby Božie na YouTube, na stránke zboru alebo na facebookovej stránke a budú spustené od 9. hodiny. Katechumeni a konfirmandi sa pripoja cez aplikáciu Zoom v piatok. Pozor, zmena o 17.30, už som to aj rodičom do SMS-ky písala, 17.30, nie o 17.00. Stále platí, že keď chcete večeru Pánovu, aby som vám prišla prislúžiť do domácnosti, aby ste sa mi ozvali na fare. Tiež vám, bratia a sestry, dávam do vašej pozornosti a do vašej štedrosti zbierku pre rodinu Vargovčakovú po pohrebe brata farára Martina Vargovčaka. Peniažky môžete buď nosiť sestre pokladničke, alebo takisto môžete ich dávať na účet nášho cirkevného zboru, ale s poznámkou, že je to pre rodinu Vargovčakovú. Tiež na účet nášho cirkevného zboru môžete posielať oféry a milodary pre náš cirkevný zbor. Detská besiedka bude cez Zoom na priloženom linku. Tiež vám oznamujem, že v týchto dňoch prebieha festival Nádeje evangelizačné večery pro Christ od 1. po 7. december o 18. hodine. Na stránke Distriktu to môžeme nájsť. K dispozícii máme ešte zopár nástenných kalendárov a Tranovského kalendáre. Máme aj milodary. Pri poslednej rozlúčke s matkou, starou matkou a príbuznou Zuzanou Kubiňanovou darujú deti so svojimi rodinami 100 eur na cirkevné ciele a pre spevokol starších darujú 20 eur. Rodina Ivaničová na cirkevné ciele 50 eur. Rodina Zaďková takisto 50 eur. Rodina Boženy Kubiňanovej 50 eur. Ľubomír Pabak s rodinou 50 eur. Rodina Bolinová 15 eur. Rodina Eleny Hankovej, číslo domu 220, 20 eur. Rodina Babiakova 20 eur. Maria Grisova 10 eur. A obyvatelia IBV 70 eur. Nech si Pán Boh obľúbi aj tieto milodary so zasľúbením, že naozaj ochotného darcu miluje Pán Boh. Budeme teraz spievať prvý verš piesne, číslo 474. Thank you.
Pane náš Ježiši Kriste, chceme dávať aj do Tvojich svätých rúk túto smútiacú rodinu, ktorá smúti za svojou mamou, za svojou starou mamou, za svojou najbližšou, ktorú sme vyprevadili do Tvojej večnosti. Pane náš, ďakujeme za jej život, aj keď možno nebol ľahký. Ďakujeme Ti za to, že ona mohla byť oporom svojim deťom, že im mohla pomáhať vychovávať ich vo viere v Teba. Chceme Ti ďakovať za všetko, čo mohla ona dať svojim deťom a za všetko, čo oni cez ňu od Teba mohli prijať. Ďakujeme Ti za jej život. A v tejto chvíli myslíme na všetkých, ktorých sa dotýka stráta tejto našej spolusestry. Chceme Ťa prosiť, Pane Ježiši Kriste, aby Ty si bol pri nich, aby si Ty utieral slzy, aby si zaplňal prázdne miesto po mamke, po starej mamke. Prosíme Ťa, Pane Ježiši Kriste, nauč ich žiť s tým, že naozaj odišla do Tvojej večnosti a nech oni naozaj žijú podľa príkladu jej viery. Prosíme Ťa, Pane Ježiši Kriste, nech všetci máme dôveru v to, že sa raz s Tebou stretneme v Tvojom nebeskom kráľovstve. Duchu Svätý, prosíme Ťa, uč nás tak žiť na tomto svete, aby sme mohli mať istotu večného života. Prosíme Ťa, aby sme aj my vedeli tejto rodine byť nápomocní a spolu s nimi preniesť túto ťažkú chvíľu. Vkladáme ich do Tvojich svätých rúk aj v našom spoločenstve. A ako Tvoje deti, v tejto chvíli chceme ešte volať. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak aj na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás od zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva, na veky vekov. Amen. Sláva Bohu Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Prijmite požehnanie. Milosť nášho Pána Spasiteľa Ježiša Krista, láska Božia, dar a účastenstvo Ducha Svätého, nech ja zostáva so všetkými vami od teraz až na veky vekov. Amen. Keď podľa zasľúbenia príde Tvoj
praj nám, Bože pokoja, privítať a prijať ho s radosťou. A tak ti so srdcom čistým a úprimným, s ostatnými ľuďmi, ba so všetkými národmi slúžiť verne až do smrti. Napokon nám popraj, aby sme ťa mohli vo večnosti oslavovať jedným srdcom a jednými ústami. Teba, Boha v Trojici jedného, požehnaného na veky vekov. Bratia a sestry, dnešné služby Božie sa skončili. Prajem vám požehnanú druhú adventnú nedeľu a tiež celý týždeň. Nech je Pán Boh s vami a nech vás drží vo svojej ruke.
a nech myslíme na to, že nebeské kráľovstvo sa k nám priblížilo.